Ahojte, dnes budeme robiť na takýto pohárik takú vianočno-zimnú krajinku si namalujeme a potom si môžete do takéhoto pohárika aj niečo pekné naaranžovať vianočné. Najskôr si urobíme bielým látexom podklad, aby sa nám lepšie malovalo. Takže buď štiecom alebo takouto húbkou si pohárik ponatierame. Je to latexová farba, ale pokiaľ by ste nemali, môžete si to ponatierať aj bielou temperovou alebo akrylovou farbou. Môžete si od okraja nechať trošičku miesta a potom to ešte konturovacou takou ozdobnou farbou dozdobíme. Nemusíte ísť úplne až do konca, keď chcete. No, pohárik sme si ponatierali. Necháme uschnúť. Pokiaľ by ste mali ešte nejaké biele miestečka, tak si to môžete ešte raz natrieť. No a už potom budeme malovať temperovými alebo akrylovými farbami ľubovoľný vzor. No, vyschla nám už táto vrstva biela, takže môžeme si to teraz natierať ďalej. Je veľmi pekné, keď takáto krajinka je ponorená do tmy, takže my si na tento pohár nakreslíme takú nočnú, vianočnú krajinku. Takže celý pohár si natrieme čiernou alebo mavomodrou farbou a bude sa nám potom lepšie na to kresliť. No a necháme to vyschnúť chvíľočku. No a teraz si môžeme nakresliť nejaké kopce zasnežené. Môžeme si namiešať takú blečiu farbu. No a jednoducho takto si takéto kopčeky pokreslíme. Necháme trošičku vyschnúť a budeme pokračovať. No, trošičku nám to vyschlo. Niekde si môžete ponechať takéto biele tie vrchy a niekde v strede pohára si môžete tie vrchy pretrieť ešte takou bledomodrou, pretože keď budeme robiť biele strechy na domčeku, vlastne tuto v tej dedinke, tak nám to lepšie vynikne. Takže môžete si ešte takou peknou bledomodrou prekryť, aby sa nám lepšie kreslila dedinka. Takže niekde si necháte takto biele a niekde tak asi v polovičke toho pohárika si môžete podávať takúto bledomodrú farbu. Takže vyzerá to takto. Zase si to necháte trošičku preschnúť a už budeme nejaké domčeky malovať. No a domčeky si urobíme tmavohnedé
A to tak, že si nakreslíte takýto trojuholníček. Takto. Úplne jednoducho. Ďalšie si môžete dať nižšie. Tak. Aj tuto tak viacej ako keby do diaľky, tam pôjde taká menšia striežka. No. A necháme si vyschnúť. Znovu. Teraz si urobíme okná na domčeku. A to tak, že žltú farbu si trošičku rozrobíte s bielou a s červenou. Zarobíme si takú troška takú oranžovú, akože svieti svetlo v domčeku večer. Takže si zarobíme takúto farbu. Kto chce, môže si vymalovať tieto okna štetcom. Normálne okienka. Ale kto by sa bál, že to pokazí a že nemá takú zručnosť, tak si namočí špendlík do vody alebo si urobí takú rečiu túto farbu a jednoducho bude robiť bodky. A vyzerá to takto. Bodky a sú to okienka. A takto budeme robiť, aj keď bude snežiť. Takže úplne jednoducho okienka sa dajú spraviť so špendlíkovou hlavičkou. No a teraz budeme maľovať strechy zasnežené. S takú hustejšiu tú farbu, aby nám to maľovalo krajšie. Tak, dáme komín a striežka je hotová.
No a domčeky máme takto pekne hotové, zasnežené. No a teraz si môžete zase zarobiť nejakú takúto bledučko modrú do biela farbu a môžete si narobiť chodničky medzi domčekami takto. No, zase si to necháme trošičku vyschnúť. Zarobíme si zase troška iný odtieník. Takto. No. No a teraz nejaké zasnežené jedličky tu môžeme podávať. Úplne jednoducho. Môžete si aj také hustejšie vrstvy dávať. Bude to vyzerať také 3D, že ten sneh tam napadal, že je to také veľmi zasnežené. Znovu necháme trošičku preschnúť. Môžeme si tu nakresliť aj snehuliačika niekde. Tiež necháme trošičku vyschnúť, potom môžeme dať oči, hrniec na hlavu a tak ďalej. No a tuto dolu znovu si to takto pozakrývame niektoré časti, tie tmavé, snežikom. Úplne takto jednoducho. No, snehuliakovi môžeme dať hrniec na hlavu alebo čapicu. Gombiky. Oči si môžete znovu urobiť tak, ako sme robili okna. Dáme len bodky. Kto? Tak.
No a znovu si to necháme uschnúť. No a takým sukším štecom si môžeme ešte dotvoriť tú krajinku. Takto. Bo sneh má rôzne odtiene a hlavne večer, takže môžete si ešte hocikde, kde sa vám zdá, že by malo byť ešte trošičku snehu alebo nejakej inej farby, ale keď nechcete, ani nemusíte. Môžete si to nechať tak pôvodne, ako sme to mali. A zarobíme si takú riedku bielu farbu, kde si budeme namáčať špendlík a budeme robiť padajúci sniežik. Takto. A teraz si pekne vybodkujeme pohár. No. A znovu necháme vyschnúť. Pohár máme hotový. Môžete ho už len nalakovať lakom v spreji alebo nejakým hobby lakom. Ale keď používate akrylové farby, nemusíte ani lakovať. No a teraz vlastne táto stopka čierna je mi pripomína takú stopku stromu, takže my môžeme vlastne pokračovať v tej stopke tak, že nakreslíme si konáre, ktoré vychádzajú z tohto kmienka. No nechce, nemusí toto vôbec robiť.
first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. They looked up and saw a star shining in the east beyond them far. And to the earth it gave great light, and so it continued both day and night. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. No a takto vyzerá takáto zasnežená krajinka. Takže je to úplne jednoduché. Hovorím, kto nechce, nemusíte si už tieto konáriky, keby ste sa báli, že si to pokazíte, tak nemusíte si ich kresliť. Môžete to nechať tak, ako sme to mali predtým. A môžete si ešte vylepšiť tento pohárik tak, že použijete obyčajnú farbu na sklo, takúto kontúru, je to zlatá, ale môžete kľudne použiť aj bielu. A vlastne pohárik si môžete ukončiť tak, že ten koniec si pekne takto obrúbite. Nemusíte ísť rovno, môžete robiť aj takéto rôzne slučky. No vlastne bude to také ukončené. A ona je zlatá, táto kontúra, takže to bude také slávnostné trošku. Tak. No a po prípade si môžete ešte urobiť nejaké také ako keby konáriky zlaté. Takto. Tak dotvoriť. No. Necháme vyschnúť znovu. No a nalakujeme si to takýmto čírým, bezfarebným lakom. Tento je lesklý, takže si to pekne nalakujeme a necháme vyschnúť. Pohárik máme vymalovaný. Môžeme si urobiť taký svietniček z takéhoto pohára. A to tak, že túto aranžovaciu zelenú penu si prispôsobíme takto, pekne si to vyrežeme približne.
Vložíme si ju do pohára. Bude vyhovovať. A navlhčíme si ju vodou. Vyťahneme si ju von. A navlhčíme si ju. Do navlhčenej peny zapichneme sviečku. Tak. No a teraz si tam popícháme čečinku. Kto chce, môže si to ešte ozdobiť nejakými ozdôbkami malými, alebo môže to nechať aj takto. Ďalšou možnosťou na takýto svietníček je, že pohárik si vymalujete. Takto opačne ho položíte. Sem si môžete o stopku pripevniť trošku čečinky. Tak a položíte tam už len kahanček. A z pohára máte zase taký trošku iný svietniček. Takým istým spôsobom, ako sme malovali tieto poháre, si môžete namalovať aj slavnostnú fľašu a vlastne bude to veľmi pekné na vianočnom stole. No a takto vyzerajú naše namalované poháre, ktoré môžeme využiť aj na takéto vianočné svietníky.